si myslím, že boli dosť pekne pripravení pretekári, hlavne ženy, myslím, zapáčili divákom, to sa mi páči aj mne, hovorím, že tie ženy, hoci podľa môjho gusta nie je to športové telo, ale je to krásne, dobre. Tak, také vymysleli sme, tak, alebo Federácia Svetová, tak potom ich takto my propagujeme aj na jednotlivých súťažiach. Tak hovorím, že dobrá spomienka bola najmä na, že všetci boli spokojní, keď som ich videl, že sú spokojní, hlavne s cenami. Takéto ceny, jak tu majú, tak nedostanú na ďalších asi 5 súťažiach dokopy, keď to zoberiem. Nechcem sa tu chváliť, ale tak tí pretekári a všetko. Len trošku je chyba, že ich dosť málo chodí, že čoraz tam menej. Je to náročné, veľmi náročné na financie, tá kulturistika a tak ďalej, na psychiku, na prípravu, na diétu, takže je to dosť problematické. Ale vidím, že asi budeme museli, že len jedna kategória mužov a zbytek 5 kategórií žien nakoniec. Ste videli týchto 5 najlepších, ktorí boli, ktorých som už aj diktoval. Ja si myslím, že sú výborne pripravení, že budú aj medaily určite. Dneska práve mi vravel juniori, myslím, 3 juniorky sú zlaté. Hej, na majstrovstvách sveta, takže ja si myslím, že kulturistika a fitness a všetko tým spojené, skrátka, tak máme vo svete cven, ktorý sme minimálne druhý, keď nie prvý vo svete.